E-Day, očakávaný titul, prequel a návrat ku koreňom zlatej éry Gears of War. Aj takto by sa dal opísať nadchádzajúci titul od štúdia The Coalition. Mohlo to ale byť úplne inak. Nechýbalo veľa a namiesto E-Day teraz všetci mohli hovoriť o Gears 6. Pri novom videu vás víta Abík a od mikrofónu Simona. A dnes sa pozrieme, čo sa dialo za zatvorenými dverami štúdia a prečo príbeh J.D. Phoenixa možno ešte zďaleka nekončí. Zatiaľ, čo sa Microsoft pripravuje na blížiaci sa Xbox Games Showcase a Gears of War E-Day Direct, austrálsky herec Liam McIntyre, známy zo seriálu Spartacus Vengeance a v hernom svete ako hlas Marcusovho syna J.D. Phoenixa z Gears 4 a 5, naznačil, že existovali plány na pokračovanie druhej trilógie namiesto tvorby prequelu. McIntyre na svojom twitterovom účte reagoval na správu o oznámení E-Day Directu. Bol z toho nadšený a fanúšikovia ho okamžite začali bombardovať otázkami. Čo sa stalo s trilógiou? Čo bude s J.D.? A hlavne, kde je Gears 6? McIntyre naznačil, že diskutoval s vývojármi a že existovali plány na pokračovanie namiesto tvorby prequelu. Spravili sme Gears 4 a 5 a bola tu myšlienka, že potom by mohlo prísť Gears 6, ale tým chcel skúsiť niečo nové, pokiaľ tomu rozumiem. A úprimne, vyzerá to skvele. Neviem sa dočkať, kedy si to zahrám. Na otázku, či ho mrzí, že nová trilógia započatá Gears of War 4 nikdy nedostala záver, odpovedal: Dúfam, že sa k tomu vrátia. Tých chalanov milujem a chcem len, aby vytvorili hru, o ktorej si myslia, že dokonale vystihne zážitok z Gears, ktorý všetci milujú. To by bolo úžasné. A hej, ak to povedie späť k trilógii, super. Keď sa ho fanúšikovia pýtali, ako by rozhodol J.D.ho osud v záverečnej voľbe v Gears 5, povedal, že má svoju vlastnú predstavu. Mám riešenie bez ohľadu na to, ako sa rozhodnete. Podľa mňa by Del mal byť kanonickou voľbou, teda J.D. by zomrel. Marcus by z toho úplne prišiel o rozum a vydal by sa vlastnou cestou. Potom by sa ukázalo, že J.D. bol oživený a je ovládaný Swarmom a Marcus by sa musel postaviť proti vlastnému synovi, ale nejak by ho zachránil. No zatiaľ neviem ako. McIntyre nebol jediný, kto o Gears 6 niečo vedel. Spoluzakladateľ značky a dlhoročný šéf celej franšízy Rod Ferguson v roku 2020 pred svojím odchodom z Coalition dal rozhovor, kde otvorene hovoril o tom, čo mal pre Gears 6 naplánované. Gears 6 malo opustiť séru. To bolo to, k čomu sme smerovali. Ak ste sledovali príbeh Gears 5, narazili ste na vesmírny program UIR. Chystali sme si tým pôdu na to, že dobitím ich územia získame aj ich vesmírny program. To, čo som chcel urobiť v Gears 6, bolo dostať vás preč zo séry, aby ste zistili, čo to môže znamenať pre zvyšok galaxie alebo aspoň zvyšok slnečnej sústavy. Nemalo to byť nejaké skákanie medzi planétami, dodal Ferguson. Bola to stará ruská technológia z éry Sputnika. Rozhodne sme sa nechystali začať z toho robiť Mass Effect. Šlo o skupinu zúfalých ľudí, ktorí sa pokúšajú uniknúť a prežiť. Nie o veľkolepú vesmírnu expedíciu. Priamočiara, súrová, špinavá cesta nahor do neznáma, čo je mimochodom esencia Gearov. Priamo v Gears 5 je možné nájsť stopy tejto plánovanej cesty. Prítomnosť UIR raketovej technológie, na ktorú postavy narazili, nebola náhodná, tvrdí. Išlo o zárodok budúceho príbehu. Myšlienka bola taká, že séria by poprvýkrát preskúmala inú planétu v sústave, čo by otvorilo dvere úplne novému príbehu, postavám a novým nepriateľom. Ferguson tiež povedal, že pred odchodom z The Coalition napísal celý príbeh pre Gears 6. S typickým suchým humorom dodal, že štúdio jeho nápad pravdepodobne vyhodilo do koša. Nevieme, čo presne v skripte okrem vesmíru bolo. Nikdy ho v plnej miere nezverejnil. Plán však existoval a s jeho odchodom odišla aj táto vízia. A čo to všetko znamená pre budúcnosť série? The Coalition po oznámení E-Day jasne vyhlásili, že od príbehovej línie Gears 4 a 5 v žiadnom prípade neustupujú. Štúdio sa len rozhodlo, že najskôr ukáže, kde to celé začalo, skôr než povie, ako to skončí. Tak čo myslíte? Je to správne rozhodnutie? Chceli by ste radšej Gears 6 a uzavretie trilógie? Alebo ste spokojní s tým, že sa vrátime k Marcusovi a domovi v E-Day?
Napíšte nám vaše názory do komentárov a ak vás tento typ obsahu baví, dajte nám like a odber, veľmi nám pomôžu. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a pridajte sa do skupiny na Steame a na Discord, kde môžete diskutovať alebo nájsť spoluhráčov. Všetky odkazy nájdete v popise pod videom a zatiaľ si môžete pozrieť našu ďalšiu tvorbu.